Vo štvrtok 29. marca sa opäť hodnotilo. Tentokrát sa stretli členovia klubu dôchodcov v priestoroch Mestského kultúrneho strediska, kde sa konala výročná členská schôdza. Hodnotil sa minulý rok 2011 a plánovalo sa na rok 2012. Voľba návrhovej komisie, hodnotiace správy o činnosti, hospodárení či správa o nakladaní s finančnými prostriedkami, toto boli len niektoré body z celého programu. Tie im predniesli jednotliví členovia výboru. Zhodnotili sa aj kultúrne podujatia, ktoré boli počas roku zorganizované a plánovali sa aj nové. Súčasťou bol aj kultúrny program, ktorý si pripravilo spoločenstvo AVE, aby tak na chvíľku spríjemnilo pracovné popoludne schôdzujúcim. Jednotlivé správy a zhodnotenie činnosti si prišli vypočuť aj zástupcovia mesta primátor Marian Chovanec a viceprimátorka Mária Hajšová. Všetci členovia im tak mohli povedať súčasne aj svoje pripomienky či postrehy.